Tvoj Instagram môže od dnes bežať úplne sám. A to bez teba. Storky, príspevky a dokonca aj reelska. Všetko vytvorené automaticky bez toho, aby si čo i len otvoril telefón. Predtým si na to potreboval kameramana, editora, copywritera a dokonca aj full-time social media manažera. Dnes ti stačí jeden nástroj a správne nastavenie a nepotrebuješ nikoho z nich. A to bez srandy. Nahráš svoju fotku produktu a požiadaš ho, aby ti vytvoril obsah na celý mesiac. Agent si prezrie, čo práve funguje a navrhne ti virálne formáty. Potom cez Hixfield vytvorí obsah a pridá ho priamo na tvoj Instagram. Toto už nie je viac o ušetrenom čase. Toto je o tom, či o rok bude mať ešte reálne prácu. A teraz presne viem, na čo myslíš. Vytvorí to AI blbosti, ktoré nie sú použiteľné. Samozrejme, AI bez správneho nastavenia robí ozaj nezmysly. Preto existuje vec, ktorá sa nazýva skill. Sú to presné inštrukcie, ktoré naučia AI agenta robiť ozaj kvalitný obsah a nie opak. Nastavíš to raz a potom už len kontroluješ výsledky. Najlepšie na tom je, že nastavenie je až prekvapivo jednoduché. Stačí len pripojiť Hixfield a Manus a nahrať tieto inštrukcie. Komentuj automat a pošlem ti presný postup aj so skillom, aby si už nikdy nemusel ručne pridávať na Instagram.